Ročne si vyžiada viac ako 7 miliónov životov. Tomuto ochoreniu podľahne každý 5. človek. V celosvetovom meradle je to zabijak číslo 1. Ale nemusí to tak byť. Dobrý stav srdcovo-cievneho systému. Hlavný zdravotný problém dnešnej doby. Udržať si zdravé srdce nie je zložité. Odborníci nám už 10 ročia odporúčajú konzumovať stravu s nízkym obsahom tuku, vysokým obsahom vlákniny, prestať fajčiť a každý deň cvičiť. Žiaľ, väčšina z nás sa tejto rady nedrží. Teraz však máme nový spôsob, ako podporiť celkové zdravie srdcovo-cievneho systému. Predstavujeme vám nový Forever Cardio Health s koenzýmom Q10 od spoločnosti Forever Living Products. Forever Cardio Health ponúka 3 dôležité výživové piliere pre optimálnu funkciu kardiovaskulárneho systému. Obsahuje koenzým Q10, ktorý podporuje správnu funkciu buniek, vrátane buniek srdca a krvných ciev. Hladina koenzýmu Q10 sa vekom znižuje, a to práve v období, keď je najviac potrebná. Pomáha udržiavať nižšiu, zdravšiu hladinu homocysteínu v krvi. Ide o aminokyselinu, ktorá prispieva k správnej funkcii srdca a ciev. V neposlednom rade obsahuje dôležité antioxidanty, minerálne látky a bylinné extrakty, ktoré majú blahodárny účinok na srdcovo-cievny systém. Jednoducho zmiešajte jedno vrecúško Forever Cardio Health so 115 ml vášho obľúbeného nápoja z aloe vera. To je to najmenej, čo môžete urobiť pre sval, ktorý pumpuje krv nepretržite, takmer 100 000 krát denne. Ukážte svojmu srdcu, že bez neho nemôžete žiť. Poskytnite mu výživovú pomoc, ktorú si zaslúži. Nový Forever Cardio Health od spoločnosti Forever Living Products.